Moji práškové, ktorí sú ode mňa starší o 2 až 4 roky, mňa nesmú zebrať na žiaden fotbal. A víte proč? Že vraj som ešte krpatá žaba a ešte k tému aj baba. Môj starký bola, keď hrával fotbal za Hošteknom a je jeho veľký fan. On sa na mňa zľutoval a povedal mi, keď budem jezdiť fotbalistu pozbudzovať, tak mňa zebere aj na medzinárodný zápas. Tak trénuje. Ono by mi to aj vyšlo, keby sa nestala takáto vec. Naši rodičové išli na zájazd do Medžugorja až k panence Márii a Mišu, Francka a mňa Marišku dali na starost Starkej a Starkej. Varili nám teda na jedničku, ale cel sa nestalo. Moji bráškové si dohodli s kamošma zápas medzi pivovárem a Kočičí ulicu. Na ní bola kedy bývala moja starenka. Celý mám čas stal pred bránkou a kričal, že te samotajú neužidú. Ten starka zahlásila, že fotbal počká, že treba kozu napásť. Miša mi strčil štránek aj z kozu do ruky a už ich nebylo. Tak ja som sa z kozu uterigala až na tréningové hrišti, lebo na štadión sme nesmieli. Jak som tam aj z tú kozu dorazila? Akurát sa susedový Janek potkiel, odral si kolena a rúkal, rúkal, jak malé dzecko. Vtedy môj bratr z France, ktorý je veľký organizátor, mi ten štranek aj z tú kozu vystrčil z ruky. Kozu išiel zavázať k trnce a ja som osobať rád fotbal za pivovár. No ale predstavte si to, ja som dala gól, ja! A my sme vyhráli. Chlapci ma potlapkali po pleci a ja som sa cítila, jak v sedmem nebi. Išlo sa už doma poslovať si mojich bratrú pro tú kozu k tej trnce. Jak tak došli? Koza byla okolo tej trnky omotaná. Oči měla vypleštené, jazyk měla vyplazený. No by už měl konec. A jsme jí chceli jak umelé dýchaní, zuby do papule. Ale koza sa nesmela vrátit na tento darebný svět. Tak jsme už bratrana odnesli pocichu do maštale, pěkně k hrántu. Dali sme jej tam jateliny, aj čistej vody sme jej nabrali. Jakože koza skapala od samej dobroty. Po večeri išiel starký, ja každý deň všetko skontrolovať. Včiel došiel za tú starku a tak ji vyprávil. Stará! Koza nám skapala. Ale nech sa mi to nezdá. Musím to ísť prešetriť. Tak on celú noc chodí hore-dúle, jak pokazené hodiny. No ale ani my sme nespali. Fúr sme čekali, kedy nám vtrhne do tej izby a poví nám výsledky šetrenia. Ráno si nás predvolal. Vyprávia nám, že sme betlehemskí pastíri a že nám koza odešla do toho zvíracího nebíčka. Rozkázal nám, aby sme donesli hrubý štranik. A ne, sme si pomysleli, že dostaneme 25 na ryt. Ale ne, chlapci museli kozu zavázať za nohy a pomáhať pri zvlékaní kože. Ale aspoň bylo masa do klobásek a aj na šnicle. Ja ze starku sem stála pri tém hrance a obom nám tekli zubičky. Došiel za mnou starky, postískal mňa a povedal, že aby sa neplakal a že od mňa na ten fotbal zebere. No, bylo to tak, že ja som kvôli tomu fotbalu neplakal, ale za našu kozičku Lizinku.